Vítajte pri našej dnešnej hĺbkovej analýze. Dnes máme pred sebou materiál, ktorý nás asi prinúti úplne prehodnotiť niečo tak bežné, prirodzené a staré ako samotné ľudstvo. Teda ľudský spev. Presne tak. Budeme totiž vychádzať z veľmi fascinujúceho úryvku od Marie Fuhrmannovej z jej diela Prax spevu z hľadiska duchovnej vedy. A hneď na úvod si asi musíme nastaviť nejaké očakávania, lebo to nie je len nejaká učebnica hudobnej teórie. Hej, presne. Cieľou dnešnej analýzy určite nie je riešiť, ako správne dýchať do branice, alebo ako čítať zložité partitúry. Našou misiou je vydať sa pod povrch, preskúmať tie neviditeľné, tzv. Eterické síly a dynamiky, ktoré sa vlastne skrývajú za každým jedným tónom, ktorý opustí ľudské hrdlo. Pôjdeme do sfér, kde sa fyzika stretáva s niečím oveľa hlbším. A tento ponor pod povrch je nesmierne dôležitý. Dodáva nám to totiž chýbajúci kontext k tomu, ako dnes vôbec vnímame svet. Žijeme v dobe, kde sa umenia a hudba často redukujú len na nejaké fyzikálne javy. Keď sa povie zvuk, moderná myseľ si okamžite predstaví grafy, zvukové vlny, frekvencie merané v hercoch a akustický tlak. Analyzujeme to prístrojmi a softvérmi. Všetko sa to dá pekne zmerať a hodiť do tabuľky. Presne tak. Ale tento text od Marie Fuhrmannovej nás vyzýva, aby sme tento niekedy až príliš mechanický a chladný prístup na chvíľu odložili. Ponúka nám perspektívu, v ktorej sa pokúšame poodhaliť skutočný život pulzujúci za fyzickým zvukom. Vyzýva nás pochopiť, že hudba nie je len organizovaný hluk, ale prejav neviditeľných síl. Dobre, poďme si to rozobrať na drobné na niečom úplne konkrétnom, na situácii, ktorú si vie predstaviť každý, kto niekedy počul spievať zbor alebo bol na hodine hudobnej výchovy. Autorka v texte predkladla jeden úžasný príklad. Ten so žiakom a stupnicou. Áno, je tam žiak, ktorý má za úlohu zaspievať úplne obyčajnú základnú stupnicu, povedzme CDE, alebo nejaký ten najjednoduchší trojzvuk CEG. Žiak sa nadýchne a zaspieva to. Dokonca to zaspieva úplne čisto, intonačne presne. Učiteľ by teoreticky nemal čo vytknúť, ale tu prichádza ten moment, ktorý nás núti prehodnotiť náš pohľad na vec. Ten šokujúci moment. Presne. Podľa autorky je totiž toto čisté zaspievanie nôt v skutočnosti len vytvorením akéhosi mŕtvého tela znejúcich tónov. Vraj je to len prázdna schránka. Musím sa priznať, že keď som to čítal, tak ma to celkom zarazilo. Nie je predsa dokonalá intonácia a čistota prejavu úplným základom? Ako vôbec môžeme nazvať čistý spev mŕtvým telom? Je to veľmi silné prirovnanie, to musím uznať, ale z hľadiska tohto textu je absolútne kľúčové pre pochopenie celej tej myšlienky. Samozrejme, čistá intonácia je dôležitá z technického hľadiska, je to základný predpoklad. Ale to, že fyzicky vyprodukujeme správnu frekvenciu, ešte neznamená, že sme vytvorili hudbu v jej plnom význame. Takže kde sa tá hudba vlastne tvorí, ak nie v tom tóne? Skutočný hudobný proces podľa Fuhrmannovej totiž vôbec nezačína samotným izolovaným tónom. Predstavme si tóny len ako stĺpy mosta. Samotné stĺpy ešte netvoria cestu. Tá cesta, ten skutočný hudobný život, sa odohráva v dynamike a pohybe medzi týmito tónmi. Text tu veľmi trefne odkazuje na citát slavného vokálneho pedagóga Manuela Garciu z 19. storočia. To je ten, čo hovoril o nesení tónu však? Presne tak. On nepoužíval len pojem spievanie, ale hovoril vyslovene o nesení tónu. Nesenie tónu? To mi hneď evokuje nejakú fyzickú prácu, ako by ten zvuk mal nejakú váhu a musel byť prenesený cez nejakú priepasť z jedného bodu do druhého. Výborný postreh. A text v tejto súvislosti nadväzuje aj na postreh Rudolfa Steinera, z ktorého duchovnej vedy autorka vo veľkej miere vychádza. Steiner upozorňoval na to, že tá vlastná skutočná hudobnosť spočíva práve medzi tónmi. Izolovaný tón je len akustický fakt. Len fyzika. Áno, ale to napätie, ktoré vzniká, keď tón C smeruje k tónu D, to očakávanie, tá energia prechodu, to je to, čo robí hudbu skutočne živou. Ak tam táto energia nie je, zostáva nám len to spomínané mŕtvé telo. A tu text hľadá paralely so živou prírodou, čo mi pri čítaní prišlo ako nesmierne pútavé prirovnanie. Keď sa nad tým tak hlbšie zamyslíme, čo vlastne robí prírodu živou? Je to neustála dynamika. Tak ako rastliny, zvieratá a napokon aj ľudia rastieme, vyvíjame sa, prechádzame neustálou metamorfózou od semienka k plodu,
Rovnako aj hudba musí obsahovať tieto organické životné funkcie. Nemôže to byť len statické. Presne. Nemôžu to byť len statické, od seba oddelené body v čase a priestore. Ak máme pred sebou 10 fotografií rastúceho stromu, sú to stále len izolované momentky. Ale život je ten neviditeľný proces rastu medzi tými fotografiami. A keď spevák dokáže do svojho prejavu vložiť tento skutočný život, keď vytvorí napätie a vývoj v prechode z jedného tónu na druhý, vtedy podľa textu vstupuje do niečoho, čo autorka nazýva eterická sféra. Tento vstup do éterickej sféry je takým pomyselným prekročením hranice medzi čistou fyzikou a živou kvalitatívnou skúsenosťou. A tu sa pomaly dostávame k fascinujúcej, trochu technickejšej vrstve textu. Ako presne sa tam ten spevák dostane? Predpokladám, že to nie je len o stlačení nejakého gombíka. To určite nie. Autorka hovorí o nevyhnutnosti veľmi špecifického základného postoja, z ktorého musí celý ten spev vychádzať. Tento postoj má korene v zážitku svetla a ťaže. A nie je to len tá klasická poučka z hodiny spevu o tom, že treba stáť rovno, vypnúť hruď a podsadnúť panvu. To by bolo asi príliš jednoduché. Tento vnútorný postoj svetla a ťaže nevzniká náhodne, nedá sa nasimulovať ani mechanicky napodobniť. Vyžaduje si totiž skutočný, vedomý vôľový impuls, ktorý musí vychádzať priamo z tzv. Bytostného ja človeka. Čiže to vyžaduje plnú prítomnosť. Celý človek musí byť v tom momente do toho zapojený, nie len jeho hlasivky. Čo je na tomto fascinujúce, je to nečakané sociologické a psychologické presahovanie, ktoré text v tomto bode otvára. Autorka tu totiž popisuje moderného človeka a ten opis nie je pre nás vôbec lichotivý. Aký je ten opis? Moderný človek je tu charakterizovaný ako bytosť, ktorá je vo svojej podstate netečná a vnútorne stuhnutá. Náš súčasný spôsob života, to neustále sedenie, odpojenie od prírodných rytmov, pasívna konzumácia hotových informácií, to nás akoby uzatvára do akejsi fyzickej a duševnej škrupiny. Je to celkom presná diagnóza, aj keď sa to veru nepočúva ľahko. Tá stuhnutosť je cítiť všade. Nielen na fyzickom tele, po celodennom sedení za počítačom v kancelárii, ale aj v tej mentálnej netečnosti, s akou často pristupujeme k svetu a k umeniu. A práve preto autorka prízvukuje, že tieto jemné vnútorné zážitky svetla a ťaže, to, že nás gravitácia ťahá k Zemi, ale nejaká vnútorná svetelná sila nás ťahá nahor do vzpriameného postoja, tak to už nie je dnešnému človeku dané okamžite a prirodzene. Stratili sme s tým kontakt. Musíme si to asi znova vybojovať. Presne. Znovu nadobudnutie tohto stavu si vyžaduje obrovskú prácu. Človek sa k tomu musí vyslovene vedome vychovať. A tu prichádza veľmi dôležitá pointa textu. Toto prekonávanie vlastnej vnútornej stúhnutosti a netečnosti nemá len umelecký význam, preto aby bol spev krajší. Má to predovšetkým hlbokú hodnotu morálnu. Umenie sa tak vlastne stáva cestou seba zdokonalovania. A tuto začína byť skutočne zaujímavé, pretože toto uvedomenie si vlastnej stuhnutosti nás privádza k úplnému jadru veci. Autorka sa totiž neuspokojí len s takým tým konštatovaním, že sa musíme viac snažiť. Predkladá nám úplne komplexnú anatómiu toho, ako do tohto procesu zapájame našu ľudskú bytosť. Áno, tá slávna štvoročlánkovosť. Mapuje štruktúru človeka a priamo ju prepája s prírodnými živlami a tými spomínanými éterickými silami. Prechádza cez 4 základné úrovne. Poďme si to postupne rozobrať, lebo toto je naozaj jadro duchovnej vedy v hudbe. Prvou úrovňou je to, čo už bolo spomenuté, bytostné ja. To je to centrum našej vôle. Presne. Toto ja, ktoré nesie našu vôľu a ten úvodný impuls vôbec niečo vytvoriť, je v texte prepojené so živlom ohňa a tzv. Tepelným éterom. Oheň tu funguje ako taká iskra, ktorá to celé štartuje. Následne táto štruktúra zostupuje, alebo skôr sa rozširuje na druhú úroveň, ktorou je astrálne telo. A v kontexte tohto diela astrálne telo nereprezentuje nejaké mystické cestovanie vesmírom, ako by si niekto mohol myslieť. Reprezentuje oblasť našej duše, našich emócií a vnútorného prežitku. Je to tá zložka, ktorá dodáva spevu emóciu však. Áno, farbu pocitu. Toto astrálne telo je prepojené so živlom vzduchu a s tzv. Svetelným éterom. Vzduch je tu tým nosičom, médiom, cez ktoré sa naša emócia šíri do priestoru, veľmi podobne ako svetlo, ktoré má prirodzenú tendenciu neustále expandovať.
Počkaj, keď povieme astrálne telo, chápem, že je to naša emocionálna rovina, ale potom tu v tej schéme máme tretiu úroveň a to je éterické telo. Ako sa to líši? Aká je jeho úloha v tomto hudobnom procese? To je výborná otázka, pretože tieto pojmy sa často zvyknú zlievať dohromady. Zatiaľ, čo astrálne telo prináša tú emóciu a pocit, eterické telo ide ešte hlbšie do samotného formovania života. V texte sa uvádza, že jeho úlohou pri speve je uchopenie priestoru. Eterické telo sa priraďuje k živlu vody a k takzvanému zvukovému, inak nazývanému aj chemickému éteru. Ten chemický éter znie veľmi zložito a možno pre niekoho až tak trochu nepatrične v kontexte hudby. Dá sa to pretaviť nejako jednoduchšie? Prečo práve chemický? Jasné, dá sa to vysvetliť. Môžeme si to predstaviť ako silu, ktorá veci spája a formuje. Presne tak, ako chemická reakcia dokáže z dvoch neviditeľných plynov vytvoriť kvapku vody. Voda má úžasnú vlastnosť, že dokáže formovať priestor, prispôsobovať sa nádobe, spájať látky dokopy. A v hudbe? V hudbe je tento zvukový alebo chemický éter tou silou, ktorá tón sťahuje, ohraničuje ho a dáva mu konkrétny tvar v priestore. Zatiaľ, čo ten svetelný éter z predchádzajúcej úrovne chcel zvuk rozširovať do nekonečna, tento chemický éter mu dáva pevnú formu a štruktúru. To je fascinujúce prirovnanie. Až nakoniec sa vlastne dostávame k 4. a poslednému článku tejto schémy, k tomu, čo je pri nás najhmatateľnejšie, k nášmu fyzickému telu. Teda k našim orgánom. Áno, úlohou fyzického tela je utváranie orgánov potrebných na spev. Pľúca, hlasivky, rezonančné dutiny. Logicky je teda prepojené s pevným skupenstvom hmôt, teda živlom Zeme, a s tzv. Životným éterom. Fyzické telo je tou pevnou základňou, tou zemou, na ktorej celý tento hudobný proces stojí a z ktorej vôbec môže vyrásť. Keď to človek takto počúva rozkúskované, má pocit, že spevnie je len umením, ale akýmsi zmenšeným modelom stvorenia celého vesmíru. Ono to k tomu skutočne nemá ďaleko. Text vyslovene vníma človeka, ktorý tvorí hudbu, ako mikrokozmos, v ktorom sa zrkadlia procesy makrokozmu. Ale text nezostáva len pri tejto teoretickej schéme týchto 4 tiel a živlov. Táto schéma je v zápati uvedená do dramatického pohybu. Opäť sa tu objavuje citát Rudolfa Steinera. Priestor je naplnený eterickými prúdmi, ktoré možno vytušiť. A ako sa to prejavuje v praxi? Text ďalej argumentuje teóriou Gwenterha Wachsmutha z jeho diela Eterné tvorivé sily v kozme, Zemi a človeku. Tu sa odhaluje samotná podstata vzniku každého jedného tónu. Zvuk, ktorý zachytia naše uši, totiž vôbec nie je len nejaká pasívna vibrácia molekúl. Podľa tejto teórie je to v skutočnosti výsledok neustáleho, neuveriteľne dramatického boja. Boja? Kto s kým v tom priestore vlastne bojuje? Pomenuli. Na jednej strane sú sily s rozpínavým charakterom, to je ten svetelný éter. Jeho prírodzenosťou je expandovať, žiariť, šíriť sa von a riediť substanciu. A na druhej strane? Na druhej strane proti nemu stoja sily sťahujúce, čo je ten spomínaný zvukový, respektíve chemický éter, ktorý má tendenciu zhusťovať, centrovať a formovať. Samotná substancia vzduchu, ktorú dýchame a cez ktorú zvuk ku nám cestuje, nie je statická. Neustále kolíše a vibruje medzi stavom zriedenia a zhustenia. Čiže to je vlastne ako také dýchanie samotného priestoru. Akýsi nádych a výdych vesmíru pri každom jednom zaspievanom tóne. Svetelný éter sa snaží ten tón rozžiariť do celého priestoru, kým ten zvukový ho ťahá naspäť, aby z neho vôbec zostal nejaký konkrétny tvar. Je to neustále preťahovanie lanom. Za každým, keď niekto otvorí ústa a začne spievať, stáva sa dejiskom tohto neviditeľného kozmického zápasu medzi expanziou a kontrakciou. To je jednoducho úchvatná predstava. To vyvoláva dôležitú otázku. Je to všetko hlboká a nádherná filozofická teória, ale ako si to má človek predstaviť v praxi? Dá sa vôbec niečo také neviditeľné, ako sú tieto éterické prúdy, nejakým spôsobom uchopiť, alebo je to odkázané len na zložité texty a našu predstavivosť? Autorka si túto abstraktnosť textu zjavne veľmi dobre uvedomovala a preto ponúka veľmi konkrétny vizuálny dôkaz. Snaží sa čitateľovi poskytnúť obraz, cez ktorý by bolo možné túto éterickú realitu priamo precítiť. Odkazuje na historický artefakt, na umenie z minulosti, kedy možno ľudia ešte mali k týmto silám o niečo intuitívnejší prístup. Konkrétne na ten relief s anielmi. Áno, a to je jedna z najsilnejších častí celého materiálu, pretože každý dobrý abstraktný koncept potrebuje silné vizuálne ukotvenie.
Autorka tam detailne spomína nádherný neskorogotický relief známy ako Koncert ánelov. Ide o dielo, ktoré vytvoril slávny majster rezbár Tilman Röme Schneider niekedy medzi rokmi 1468 a 1531. A text nás vyzýva, aby sme sa na toto dielo pozreli práve tou optikou duchovnej vedy. Čo tam teda môžeme vidieť v tomto kontexte? Ak by sme mali možnosť stáť pred týmto dreveným reliefom, prvá vec, ktorá by nám podľa autorky mala udrieť do očí, je to, na čom títo spievajúci a hrajúci anjeli stoja. Oni totiž nestoja na pevnej zemi, na tráve alebo na nejakej podlahe. Rezbár ich umiestnil na niečo, čo vyzerá ako vzdušný, étericky rozvlnený prúd. Je naozaj fascinujúce predstaviť si, ako niekto vzal do rúk tvrdé lipové drevo a dokázal do ňoho vyrezať ilúziu plynúceho, neviditeľného vzduchu. A to nie je všetko. Text veľmi detailne upozorňuje aj na ich oblečenie. Záhyby na rúchach týchto anielom vôbec nepôsobia ako obyčajná statická látka podliehajúca len bežnej zemskej gravitácii. Vyznievajú skôr ako stvárnenie samotnej hudby, ktorá je v neustálom pohybe, ako by to boli zvukové vlny, ktoré na zlomok sekundy stúhli priamo v tom dreve. Ako by to šilo samotné prúdenie tých éterov. Presne. Tento relief je z hľadiska celej analýzy absolútne kľúčový, pretože veľmi hmatateľne a vizuálne ilustruje jednotu vnútorného a vonkajšieho sveta. Úplne s tým súhlasím. Keď sa podrobnejšie skúma výraz tvári týchto anjelov, je tam evidentné, že ich spev a hra nie sú len také automatické. Nevyzerajú ako muzikanti, ktorí len mechanicky čítajú noty z papiera a každý si hrá tú svoju partiu bez ohľadu na ostatných v orchestri. Skôr presne naopak. Riemenschneider ich stvárnil v momente maximálnej prítomnosti a hlbokého vzájomného počúvania sa. Ich melódie, hoci neme v tom dreve, sa prelínajú v duchovne znejúcom priestore tzv. Sfér. Vzniká tak dokonalá harmónia. A tá harmónia tu nie je len nejaká vonkajšia akustická udalosť. Nie je. Je to priame prepojenie ich vnútorného duchovného stavu s tým vonkajším priestorom, ktorý ich obklopuje. Je to stvárnenie úplnej celistvosti. Text veľmi poeticky uzatvára analýzu tohto diela tvrdením, že toto umenie vzniklo z takej hlbokej oddanosti k hudobnému princípu, že pozorovateľ nemôže inak, než pocítiť obrovskú vnútornú túžbu pridať sa a začať spievať tam s nimi. Jednoducho cíti ten éterický ťah. Ukazuje to, že títo majstri dávnych storočí mali neuveriteľne vyvinutý cit pre tú kvalitatívnu stránku bytia. Rozumeli prúdeniu priestorom a neviditeľným silám možno oveľa lepšie a intuitívnejšie, než naša súčasná doba, ktorá je inak vybavená tými najpresnejšími digitálnymi prístrojmi. Sme viac odpojení, to sme už hovorili pri tej vnútornej stuhnutosti. Takže skúsme si zosumarizovať túto našu dnešnú cestu, pretože to bolo naozaj hlboké bádanie. Odrazili sme sa od úplne prozaickej hudobnej stupnice CDE a od zistenia, že aj intonačne dokonalé odspievanie môže byť stále len prázdnym a mŕtvým telom zvuku. Zistili sme, že naša moderná stuhnutosť nám bráni vnímať hudbu naplno a že prekonanie tejto netešnosti si vyžaduje vnútorný postoj svetla a tiaže, čo je mimochodom obrovská morálna výzva, nielen nejaká technická záležitosť. Je to práca na sebe samom. Následne sme poodhalili zložité prepojenie ľudského vedomia a tela so živomi, až sme sa dostali ku grandióznemu kozmickému súboju síl svetla a chemického éteru pri tvorbe každého jedného tónu. Ale na samotný záver text zdôrazňuje ešte jeden mimoriadne dôležitý bod. Bod o tom, ako môže človek vôbec nadviazať nejaký aktívny vzťah s celou touto éterickou stránkou hudby. Áno. Bez tohto záverečného kľúča by to všetko zostalo len v rovine peknej teórie. Text vyslovene menuje 3 základné podmienky, ktoré musia byť splnené, ak chceme toto neviditeľné prúdenie naozaj vnímať. Prvou podmienkou je ticho. Druhou je maximálna koncentrácia a treťou je schopnosť, ktorú autorka pomerne netradične nazýva počutie dopredu. Počutie dopredu. Znie to trochu ako nejaká superschopnosť predvídať budúcnosť? Čo presne si pod týmto termínom môžeme v praxi predstaviť? Ako môžeme počuť niečo, čo ešte fyzicky nezaznelo? Je to schopnosť vnútorného ucha a vedomia. Znamená to nečakať len pasívne na ten moment, kedy nás tá zvuková vlna fyzicky zasiahne priamo do bubienka. Znamená to ísť tomu tónu svojim vedomím aktívne naproti.
Byť už tam? Áno, zachytiť tú kvalitu, ten výraz a intenciu toho zvuku v našom vnútri ešte predtým, než sa vôbec naplno zmotní vo vzduchu okolo nás. Pre text je toto absolútne zásadné zistenie, pretože všetky tie vonkajšie zmerateľné vlastnosti zvuku, či je vysoký alebo nízky, hlasný alebo tichý, sú v konečnom dôsledku len odrazom. Len takou tieňohrou. Sú len matným skrkadlením niečoho oveľa hlbšieho. To skutočne podstatné je zachytiť duchovne duševnú substanciu, tú neviditeľnú realitu, ktorá sa ukrýva presne za tým, čo dokážu zachytiť naše fyzické uši. Takže čo to všetko vlastne znamená? Keď to zoberieme ako taký jeden obrovský celok, prečo je dôležité zaoberať sa duchovnou vedou pri niečom tak prirodenom, ako je spev? Ak to spojíme so širším kontextom celého nášho prístupu k životu a umeniu, tak odkaz je veľmi jasný. Hudba tu zrazu vystupuje v úplne novom svetle. Nie je to už len nejaká voľnočasová aktivita, nie je to len príjemný estetický doplnok alebo kulisa, keď pracujeme za počítačom. Je to živý organizmus. Je to most, neuveriteľne pevný a pritom neviditeľný most, ktorý priamo prepája našu vnútornú vôľu, naše emócie a naše fyzické bytie s okolitým svetom. Mení to celú paradigmu počúvania. Určite. Tento text funguje ako nastavené zrkadlo pre modernú dobu. Učí nás, že ak zotrváme len v pozícii pasívnych konzumentov, ak príjmame hudbu len ako sled oddelených, mechanicky reprodukovaných tónov, tak sa dobrovoľne ochudobňujeme o tú najhlbšiu vrstvu reality. Je to silné povzbudenie k zmene vnímania. Ostáva nám už len jediná vec. Započúvať sa nielen do izolovaných nôt, ale pokúsiť sa vnímať celý priestor. Hľadať tú dynamiku, to napätie a ten pulzujúci život, ktorý sa odohráva práve v priestore medzi nimi. A táto myšlienka presahuje ďaleko za hranice akejkoľvek hudobnej sály. Na úplný záver sa žiada ponúknuť ešte jeden uhol pohľadu, ktorý z celej tejto filozofie takmer nevyhnutne vyplýva. Zamyslenie sa nad tým, ako sa tento princíp prejavuje v našom bežnom fungovaní. Ak to absolútne najdôležitejšie v hudbe, ten skutočný život, zmysel a spojenie neleží v tých matateľných, presne definovaných notách, ale v tom neviditeľnom priestore medzi nimi. Nedá sa presne to isté aplikovať aj na naše bežné ľudské interakcie? To je naozaj podnetná úvaha. Je vysoko pravdepodobné, že tá najhlbšia a najpravdivejšia komunikácia vôbec neprebieha prostredníctvom slov, ktoré fyzicky a nahlas vyslovíme. Možno sa odohráva práve v tých nevyslovených pauzách, v tej dynamike ticha, v tom vnútornom ladení sa na druhého človeka, ktoré prebieha presne medzi našimi vetami. A tak na záver zostáva visieť vo vzduchu jedna dôležitá otázka na osobné zamyslenie. Koľko z každodenného života, z bežných rozhovorov, stretnutí a komunikácie je vlastne len takým bezduchým, mŕtvým odspievaným nôt, kedy si len mechanicky a stuhnuto vymeniame informácie, a koľko z toho je skutočným, vedomým a živým tvorením harmónie medzi nami. Týmto sa dnešná hĺbková analýza končí. Dovidenia pri ďalšom spoločnom objavovaní.